Čaute majstri, uplynul jeden týždeň po vertikutácii môjho trávnika a je to na ňom vidieť, vegetácia sa budí, tráva začína prerastať a práve preto som si pripravil do recenzie batériovú kosačku značky Fieldman. Takže poďme na to, vyskúšame a poriadne ju otestujeme. V balení nájdeme užívateľský manuál, plastový prípravok pre bočné vyhadzovanie, teda je to zariadenie, pomocou ktorého nemusíš zbierať vždycky pokosenú trávu iba do zberného koša, ale môžeš ju kľudne vyhadzovať do bočnej strany. Zberný koš s objemom 55 litrov pre zbieranie trávy. Z boku môžeš vidieť, máme textíliu, ktorá je prievzdušná, zo spodu je plastová časť, kovový rám pre vystúženie a z vrchu plastové veko, na ktoré sa ešte domontuje madlo a je tu rovnako ukazovateľ stavu naplnenia 55 litrového objemu. A balíček príslušenstva, ktorý si ukážeme počas montáže. Robustná kovová rukoveď, ktorá je prepojená vodičom pre ovládanie brushless motora, ktorý poháňajú dva 20V akumulátory. Preto je tlačítko pre bezpečnosť, ktoré je potrebné najprv zatlačiť a potom sa uvedie výkonný brushless motor do prevádzky. Na opačnej strane máme lánko, pretože je tu pre pohodlné kosenie aj pojazd. Taktiež mäkčený povrch na pohodlné držanie. Ďalšia plechová časť kovovej konštrukcie, na ktorej máme integrované plastové prvky pre organizáciu vodiča a lánka a taktiež rýchlo upínacie skrutky. Kosačka Fieldman je podľa výrobcu určená na kosenie ploch až do 1000 m2. Na to je určite potrebné použiť v tomto prípade pre výkonný brushless motor niekoľko akumulátorov. Výrobca má k dispozícii aj 8 Ah batérie. Do tohto stroja je potrebné do šachty osadiť vždy súčasne 2 akumulátory. 2 si môžeš odložiť do priehradky, pretože sa tam zmestia. Teda kosiť môžeš pomerne dlho. Je to stále zariadenie 3 v 1, takže môžeš mulčovať trávnik, zbierať do koša alebo vyhadzovať cez bočný kryt. Šírka záberu je 46 cm. Máme tu niekoľko nastavení výšky kosenia od 25 až po 75 mm. Je tu robustný podvozok, ktorého kolieska vzadu sú osadené na ložisku s priemerom 25 cm a tie predné s priemerom až 20 cm. Sú tu madlá pre veľmi jednoduchý transport a beznástrojový systém skladovania. Vďaka elektromotoru je tu veľká výhoda, možnosť čistiť kosačku v akejkoľvek polohe, pretože sa tu nenachádza olej, takže sa jedná o bezúdržbový systém. Nájdeme tu aj pojazd zadných 25 cm koliesok. Máme tu práve prevod pojazdu a nôž o priemere kosenia 46 cm. Remeň je pekne zakrytovaný.
Jej hmotnosť je veľmi nízka, iba okolo 25 kg, je vynikajúco vyvážená bez akumulátorov. Môžeš jednoducho robiť so zbieraním do zberného koša, pomocou prípravku môžeš trávnik mulčovať alebo vyhadzovať trávnik cez bočný kryt. Náročnosť pre skladovanie, napríklad pri zazimovaní, je o niečo vyššia, pretože sa dá sklopiť iba madlo pre ovládanie. Bohužiaľ, na spodných častiach nie sú beznástrojové prvky, takže si ich musíš zdemontovať a potom kosačka zaberá menej miesta. Pre správny výkon brushless motora je potrebné používať akumulátory rovnakej kapacity. Znamená to, že ak máš doma jednu 4 Ah a jednu napríklad 8 Ah, táto kombinácia sa neodporúča. Je najlepšie používať 2 akumulátory rovnakej kapacity a samozrejme aj v rovnakom stave nabitia. Pre ovládanie je tu bezpečnostné tlačítko voči náhodnému spusteniu, preto je najprv potrebné zatlačiť spínač. Hlučnosť elektromotora je okolo 80 decibelov, čo je veľmi príjemné. Do maximálnych otáčok 2900 sa dostáva za pár sekúnd. Naopak zastavenie je okamžité. Začíname kosiť trávnik na mojom pozemku o rozlohe približne 380 m2. Je 3 týždne po vertikutácii, takže sa krásne začal zahusťovať. Mám tu pripravené dve plne nabité 8 Ah akumulátory, ktoré si myslím, že sú ideálne práve pre takúto kosačku. A taktiež budem po celý čas používať pojazd, pretože táto kosačka ho má. V kombinácii s výkonným brushless motorom si myslím, že to bude fungovať. A podvozok nastavím na najnižšiu výšku nastavenia kosenia. Znamená, že to bude úplne dole a uvidíme, koľko sa nám podarí pokosiť z tejto plochy a či nám na to dve 8 Ah akumulátory vystačia. Takže poďme na to.
No poď. Plocha 380 m2 je pokosená približne za 18 minút. Čo sa týka výkonu, myslím, že na takéto trávniky je to ideálny stav. Podvozok sme nastavili na najnižšiu výšku. Čo sa týka výkonu motora, na takomto trávniku nie je o čom, kosí to pekne, robí sa s ňou pekne, je ľahučká, kompaktná. Ten pojazd, áno, je trošku pomalší, ale nebudeš sa aspoň za ňou naháňať. No a pozrieme sa na stav nabitia po tomto kosení dvoch 8 Ah akumulátorov. Takže jedna osmička, 3 levely a druhá osmička rovnako 3 levely nabitia. Myslím si, že po pokosení takejto plochy aj s pojazdom je to vynikajúci výsledok. Je vidieť, že ten výkonný brushless motor má výkon a je efektívny, čo sa týka ku šetreniu energie z akumulátorov.
Je možné, že by tu vystačili kľudne aj 2 4Ah akumulátory. No a samozrejme sa pozrieme aj teraz do zberného koša. Počas kosenia nám tu už ukazovalo indikácia stavu naplnenia zberného koša, že je to plné. A je to tak aj vidieť. Je vidieť, že tú trávu kosí na úplne jemnúčko. Naplnenie je takmer po úplný okraj, ostáva tu iba malý priechod. Takže si to vysypeme. Je vidieť, že ten koš už bol naplnený viac ako dosť. Objem 55 litrov je naozaj ako v podstate dostačujúci, ale myslím, že sme to už mali vysypať o niečo skorej. Pretože je vidieť, že ten 55 litrový koš je naplnený fakt poriadne. No a taktiež na tom trávniku už teraz po druhom kosení je vidieť, že tá tráva je krásne zelená a začína sa poriadne prebudzať, čo ma veľmi teší, keďže po vertikutácii som mal dojem, že ten trávnik je vlastne absolútne poškodený. So zvyšnou kapacitou 8Ah batérií, ktoré sú na 3 leveloch, pokračujem cez bočné vyhadzovanie. Je to super funkcia 3 v 1. Nechám výšku podvozku nastavenú na približne stred, teda polovičný level, pretože je tu dosť nerovná plocha. Je tu aj zemina, takže chcem trošku šetriť nôž, ale je vidieť, že podvozok je v tomto teréne aj tak celkom nízko, ale tie veľké kolieska si s tým dokážu pekne poradiť. Takže poďme na to. Po prvom páse je vidieť, že výkonný brushless motor vôbec nemá problém s používaním pojazdu a vyhadzovaním na výške 3. levelu, takže nastavíme to ešte o 1 stupienok nižšie. Vysoká tráva, nevadí, prejdi ešte raz.
Taktiež môžeš vidieť, pri tom bočnom vyhadzovaní sa tvoria takéto pásiky trávy, takže pohrabať to ako nebude žiadny problém. No a pozrieme sa na stav nabitia 2,8 Ah akumulátorov. Takže prvá batéria, 2 levely nabitia, druhá nabitia, posledný level nabitia. Takže je tu malý rozdiel vo výsledku kapacity. Pokosili sme už približne dohromady do 500 metrov štvorcových na dve metódy kosenia, teda cez bočné vyhadzovanie a zbieranie do koša. Myslím, že zatiaľ je to vynikajúci výsledok a pokračujeme ešte v dokončení testu efektivity jedného nabitia. Ďalej pokračujem mulčovaním trávnika, kde mám už odobratý zberný koš a aj plast pre bočné vyhadzovanie. Pokračujem rovnako s dokončením efektivity nabitia, kde na jednom akumulátore je 1 level a na druhom 2 levely. Takže za mňa je to veľké prekvapenie, že na jedno nabitie som sa dostal až cez 500 metrov štvorcových a uvidíme, koľko z tohto pásu pri plote ešte dokážem pokosiť. Dĺžka je to približne 55 metrov. Mulčovanie popri plote zvládala viac ako výborne, výkon má teda dostatočný aj na tento typ kosenia. Mám tu teda ďalších 100 metrov pokosených a v akumulátoroch ešte zostáva nejaká energia. Mňa to veľmi prekvapuje, že na tie dve osmičky sa to drží až takto. Máme tu posledný level na jednom akumulátore a posledný level aj na ďalšom akumulátore, takže si to dokončíme, vybijeme úplne a uvidíme, kam sa až dostaneme, na koľko približne metrov štvorcových. Tak a toto je konečná z efektivity jedného nabitia 2,8 Ah batérií. Môžeš sledovať, kosačka sa v tomto momente už nezapne. O, ešte to chytilo, druhý dých, ja ešte vyskúšam teda niečo dokosiť. No a viac to trápiť nebudem, považujem to za konečnú z efektivity jedného nabitia, je to všetko. Myslím ale aj tak, že je to dosť dobrý výsledok. Veľkou výhodou akumulátorových kosačiek je ich údržba, je to veľmi nenáročné. Kosačku stačí iba očistiť. Určite vyfúkať od prachu, pretože ak mulčuješ, tak toho prachu sa narobí veľa. Je ale vidieť, že na konštrukcii sa toho moc neusadilo, takže to je fajn. No a nemusíš sa báť a kosačku môžeš bez problémov prevrátiť a očistiť. Určite si ale daj pozor pri čistení, žiadnym ostrým predmetom ani niekovým, radšej nejakým drievkom alebo kúskom plastu, ktorým určite nepoškrabeš. No a tým samozrejme konštrukciu ochrániš proti korózii. Tak a máme tu záver recenzie. Vyskúšal som batériovú kosačku značky Fieldman. S 2,8 Ah batériami som pokosil pri malých pauzách približne 600 metrov štvorcových rôzneho porastu. Či už okrasný trávnik, mulčovanie alebo taktiež vyhadzovanie cez bočný kryt. Je to kosačka 3 v 1, takže naozaj s ňou môžeš rátať na práce kompletne okolo domu alebo záhrady. Je to aj pojazd, ktorý som taktiež používal počas celej recenzie a myslím si, že práve tento výkon tých 600 metrov štvorcových ma utvrdzuje v tom, že batériové stroje sú už vhodné aj na kosenie okolo domu a záhrady. Myslím si, že to naozaj dáva zmysel do budúcna, pretože palivo je pomerne celkom drahé a tu na dve osmičky baterky pokosím dvakrát môj dvor, čo je podľa môjho názoru dobré, pretože pri spaľovacom motore by to zobralo možno pol litra paliva, čo samozrejme rokmi môže byť aj nejaká tá úspora. Samozrejme malou nevýhodou je cena celého systému. Ak kúpiš dve osmičky
kosačku a nabíjačku, môže sa dostať na nejakých 500 eur, ale myslím si, že je tu vynikajúci stroj, ktorý je ľahký, kompaktný, výkonný, pohon funguje perfektne, takže ako celku tomu nemám vôbec čo vytknúť, akorát tú vyššiu obstarávaciu cenu, ktorá sa samozrejme rokmi môže vrátiť. Takže odo mňa je to na dnes všetko. Ak sa ti toto video páčilo, daj like, potvrď odber a zvonček, alebo sa pripoj k členstvu, kde už teraz nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj!